Čísla neklamú, emócie áno. Vítaj pri extra zápise do denníka Beštie, kde pochopíš, prečo to tak je. Poviem ti teraz skrátke môj príbeh, ako som začínal, takže v kľude sa usaď, daj si nejaký drink alebo kávičku a teda príjemné počúvanie ti prajem. Celé to začalo jedno leto, keď sa za mnou zastavil môj kamarát, veľmi dobrý kamarát, a začal mi rozprávať, ako ľahko proste sa teoreticky dá zarobiť na burze obchodovaním ropy. Ja som to nebral v počiatku nejak vážne ani nič, lebo však mňa to nikdy nezaujímalo ani podobne, ale ukázal mi na deme, že čo sa dá robiť. Áno, demo to je proste normálna akože platforma na nejakom brokerovi, kde máš fiktívne peniaze, ale s tými fiktívnymi peniazmi môžeš obchodovať na reálnych grafoch. No a celé to začalo touto ropou, hej, že boli sme proste doma, ukazoval mi, proste bol presvedčený, že tá ropa proste pôjde hore ten deň, hej, kvôli nejakému zasadaniu OPEC, ja už si presne nepamätám, akože konkrétne dôvody prečo, jednoducho skalopevne presvedčený bol, že to proste pôjde hore, tak mi ukázal teda, že ide tam dať ten obchod na deme, že ako to vyzerá, takže dobre, daj to tam teda. No on to tam išiel dávať za nejakú 100 alebo tak a vrajím, že však je to demo, daj tam do toho teda viac, nie? Čo tam máš? Myslím si, že sme tam mali vtedy nejakých 30 000 alebo koľko, ako tých fiktívnych peňazí. Tak sme to tam teda praskli všetko, že uvidíme ako. A potom sme na to aj zabudli nejak, išli sme niekde von sa prejsť a tak, a potom keď sme sa vlastne vrátili, takže poď ideme pozrieť, že ako to teda vyzerá, nie? Tak sme to otvorili a mal pravdu, išlo to hore a na tom účte sme z tých 30 000, ja už neviem ako sme boli napakovaní, presne tieto detaily, ale videli sme tam sumu asi skoro 300 000, čo na tú dobu bolo že neskutočné, že si predstav, že ideš si na pár hodín von, vrátiš sa a zarobil si peniaze, čo možno niekto nezarobí za celý život, hej. Tak potom ma to fakt, že začalo zaujímať a začali sme už riešiť stratégie, ako by sme to normálne robili alebo tak, obchodovali, proste celý čas sme iba toto riešili. No samozrejme, ja namiesto toho, aby som začínal na deme, že, tak ja som musel ísť proste už s reálnymi peniazmi. No a to ti chcem ukázať presne, že ako to dopadlo a ako to prebiehalo. Ešte keď si zoberieš, že pri tých sumách, ako to brutálne vidno, hej, keď máš tú pozíciu, to ti teraz skáče, že do profitu za jeden tick, hej, co by si predstavil pod tým 1 sekundu plus 300 €, ďalší tick minus 300 €, hej, partikov dole si tam minus 2500, partikov zase hore asi plus 3000, no proste neskutočné je to, ako fakt je to taký nával takého adrenalínu, ako keby si hádzal na rulete, hej, červenú alebo čiernu. Tuto pravidelne som potom sedel na tejto stránke, sledoval som tu úplne všetko. Správy okolo tejto ropy, hej, tuto to bolo krásne vidno, snažil som sa podľa toho reagovať, indikátory, hej, všetky takýto ten žargón, proste traderský. Takže to bolo strašne veľa, ale strašne som čítal aj tuto na fórach, áno, čo tu vypisovali. Proste brutálne som sa to snažil riešiť, no a ukážem ti teraz, že ako to teda vyzeralo. No aj toto môžeme zavrieť. Ukážem ti moje zatvorené pozície, aby si videl. Dáme to od začiatku, ako sa dá. A dáme to predtým, ako som začal investovať, do konca tohto roka. 12. mesiac, 31. No. Teraz ti to skrátke ukážem, ako to prebiehalo. Ideme úplne dole. To prejdem potom tak rýchlejšie, ale takto to vyzeralo. Celá moja v podstate 10-ročná, alebo koľko to je, hej, rokov, čo odkedy sme to začali robiť. Vlastne prvá pozícia, ako vidíš, 2015, tak dá sa povedať, že teda 8-ročná história tradovania skončila celkovo minus 1773,83 €. Áno, to bola hlavne to ropa. Tu ako vidíš som začal kupovať, áno. 50 barelov väčšinou na páku, hej, a takto to išlo. Snažili sme sa proste trafiť ako keby na rulete, hej. Pôjde hore, nepôjde hore, hore, dole. Snažili sme sa mať stop lossy, že za jeden obchodovali sme denne, potom týždenne, hej. Tuto vidíš, že za jeden deň aj viac obchodov som spravil. Takto to vyzeralo, lenže aby si bol v obraze,
tak v tom roku 2015 alebo tak, áno, sú to drobaky, ja viem, ale v tom roku bola minimálna mzda asi 360 eur alebo koľko v čistom. Takže neboli to pre mňa malé peniaze a dokonca som počas tej doby bol aj nezamestnaný, takže bol to taký celkom tlak, tak aj to ma stalo kopec chýb, ale to ti všetko ukážem, hej. Tuto vidíš, že ako to išlo, som skúšal aj iné veci kúpiť. Tak to vidíš pozície, hej. Toto, čo je v červenom, to som proste stratil, toto získal, začínal som z nejakej stovky, samozrejme, keď mi to nevyšlo, potom som tam vložil ďalšiu a tak som sa to snažil proste stále ako keby spraviť. Tak to vidíš proste, tieto pozície. Niektoré dni boli lepšie, potom ďalej, keď som aj toto zarobil napríklad, tak ten pocit toho dopamínu, hej, že máš proste straty, zase sa ti podarí dobrý obchod a už si myslíš, že paráda, že už to vieš a tu vidíš ešte, že túto pozíciu na tých 60 mi zatvorilo loss call, to znamená, že to som mal už pozíciu, čo bola vo veľa vyššom zisku, ale ja som si tu už dal stop loss na to, že aby som minimálne mal teda túto sumu. Takže to boli fakt, že niektoré úspešné trady. Toto tradovanie bolo čisto na základe správ, technických analýz a for, čo som čítal, hej, bolo to dosť rizikové a nechápal som ešte vôbec tomu systému, takže aj vidíš, že to aj tak vyzeralo, pozri na tie straty, toto ma vtedy riadne stálo nervy aj všetko, hej, toto boli pre mňa obrovské peniaze. Ale bol som proste naočkovaný tými motivačnými dristami, že proste netreba sa vzdávať, hej, treba ísť, že to proste pôjde. Však prečo by som ja nemohol byť medzi tými 10% ľudí, čo na tomto zarábajú denne, že? Ako vidíš, proste bol som stále tak medzi, tuto som mal napríklad krásne zisky, hej, 3 dni po sebe, či koľko to bolo, áno, skoro, to som už týždenne obchodoval, už to neboli denné obchody, ale týždenné. A tuto vidíš, aký pekný strik som chytil, záporný, áno, minus 200 eur, toto ma skoro šlak trafil a zober si, že tuto som v podstate premrhal celú výplatu, hej, za toto obdobie. Proste pár dní, hej, pozri, október. Všetko október a začiatok novembra. Dobre, aj december, no za tie 3 mesiace, toto bolo strašné. Potom zase zisky, áno. Stále takto vidíš, tuto straty, tuto som mal zase pekné zisky, toto zase prišlo obdobie, kedy si myslíš, že si na to prišiel, že už si frajer, už to vieš a už proste nebudeš mať straty, hej, pozri, to pekne vyšlo, dobre, jedna strata, ok, fajn, a pozri zase ďalej. Takže vidíš, a tuto prišlo zase to druhé obdobie. A tuto už vidíš moje zúfalstvo, ako som už prestal obchodovať ropu a začal som už skúšať debiliny, ako tuto som kúpil kukuricu. Lebo som si asi niekde prečítal, že čo som to dal vlastne, výzva mažinku, ani neviem, či som ja kúpil som ju, že kvôli počasiu alebo neviem akým kravinám proste bude menšia úroda, tak cena pôjde hore, a neviem proste. Chápeš, takéto blbosti, hej. Káva arabika, toto bol čistý typ, som skúšal, vidíš, to mi vyzval losko, no, to proste stop loss ma zavrel, to som skúšal iba. Tuto zase ropa, hej. Zase to išlo, bitcoin, zlato, vidíš, že tu už som skúšal aj iné veci okrem ropy. A vidíš, ako to išlo. Proste slabota. Toto už forexy, hej, som sa snažil zistiť, ako to funguje a tak, ináč tieto forexy, toto je čistý gamble, toto ako už na tých komoditách ako ropa a tak, to je aspoň ovplyvniteľné nejakými správami a podobne, ale forex to ovplyvňujú proste banky, to jednoducho, to je za mňa úplne, že to sa ani nedá nejak, pokiaľ nemáš nejaké insiderské info. Tuto vidíš ďalej, ako to išlo, ako sa aj Palladium som skúšal. Hej, no proste toto ti prejdem tak rýchlejšie, vidíš, stále sa to opakovalo, hej, stále som si myslel, že situácie, že už teraz to bude iné, stále som sa ako keby vzdelával, učil, čítal, sledoval proste zasadania OPECu, snažil sa pochopiť celému princípu toho tradovania a stále vidíš, že som si tuto myslel, že to viem a potom prišla hneď facka, pozri, a tuto som zistil, že viem tak veľké, vieš čo, no, tak a tuto ďalej, áno, stále, ako vidíš, nezdával som sa, hej, to už je rok môjho obchodovania, hej, išiel som ďalej. Potom som mal aj tuším nejakú pauzu, hej, tuto ti to takto v skratke zoberiem rýchlejšie, však ty si to môžeš potom pozrieť aj detailnejšie, ak ťa to zaujíma, ale vidíš, že plus minus som bol stále na tom rovnako s tým, že som išiel dole, ale to nie je všetko, hej. Tuto vidíš, že rok 23 a toto bol už zlomový rok, hej, tuto už proste sa začali lámať veci. Teraz ti ukážem od toho roku 23, alebo teda dáme to takto, že 24,
január 1. a dáme to do tesne pred tým, ako som začal investovať. Alebo vlastne už aj počas toho investovania, to ti poviem rovno s tým. Tak dáme to do aktuálneho dátumu, hej. Čiže dodnes. No, dobre. Začneme od dola. A ako vidíš, tak tu som v profite 820 za ten čas. Čo sa zmenilo? Pozri moje prvé tieto. Kúpil som akcie. Ale samozrejme som bol ešte hlúpy, nevedel som, že sa ináč takto dajú kupovať akcie, ja som stále tradoval CFD kontrakty a CFD nie je akcia, to je iba kontrakt a je to proste vždy na páku, hej, proste tam sa platia aj poplatky, čo som vlastne nevedel vtedy poriadne, lebo som to nemal zistené, vidíš, celonočné financovanie, to ma to stalo euro a niečo z tých drobákov. Ďalšia pozícia, že som mal Amazon, to už som vtedy chcel proste začať s akciami normálne, lebo som vedel, zrazu zistil, že sa dajú kúpiť. Ale vidíš, ako hlúpo som ich kúpil som ich ako CFD, tu tom pozri poplatok. Tu vidíš, že kedy som ju kúpil, čas otvorenia 14.11.23 a zatváral som ju 12.1.24. To už som začal normálne investovať, hej, to ti potom ukážem. Takže vidíš, že za ten čas som si zaplatil pekný poplatok, ešte zadržanie a dokopy profit iba 3 €, čo je úplne, keď si to zoberieš na percentá, tak ten poplatok bol percentuálne väčší ako môj zisk z tej pozície. Tuto ti ukážem aj ďalšie, pozri, to bol ten poplatok skoro 10 €. Vidíš? To je niečo neskutočné, keď si to prerátaš na percentá. Tuto pozri, aj dividenda mi tu prišla z toho CFD kontraktu, ale zase poplatok. Hej, Amazon takisto, tuto som to potom už všetko zatváral, ako vidíš, samé poplatky. Niektoré pozície som aj v strate zatvoril, lebo som to celé už prenašal potom na súčasného brokera, kde investujem. No, takže odtiaľto som už začal normálne investovať akcie a tak, ale samozrejme nedalo mi ani to tradovanie, hej, stále ma to hrízlo, už som si myslel, že už viem dosť, už proste začínam niečo tušiť o tých trhoch a podobne a už som sa to zvedel, ako funguje SP500, čo to vôbec je, hej, index, ETF, no a zistil som, že tradovať sa tiež dá, no a samozrejme teraz môj rozum rozmýšľal, však to SPčko proste robí priemerne 10% ročne, to znamená, že však stále ide hore, nie? S tým, že má občas nejaké straty, tak ma napadlo, že keby som ho stále iba nakupoval, tak by som mal na nejakých tých 80% stále zarobiť, že? Keď to tak ide. No tak pozri, ako to teda dopadlo, hej, vidíš, toto je 7.3., 8.3. som mal pekné zisky, samozrejme už som to nechcel riskovať s veľkými peniazmi, hej, takže som to vlastne robil s nejakým percentom, alebo 0,1% vlastne môjho portfólia, hej, keď už som tam mal proste nejaké peniaze, tak som si povedal, že ak teda chcem sa takto baviť, tak jedine s nejakými peniazmi, o ktoré som ochotný prísť. No a tu vidíš, hej, som si myslel, že budem 100 po drobákoch teraz zbierať. Tuto strata a tuto to celkom pekne išlo, hej. Ale stále to boli drobné. Keď som skúsil viac, tak pozri, hneď prvá pozícia. Celý tento zisk, čo som si tu poctivo nazbieral tieto drobáky, a keby som kradol z fontány, hej, tak ma vymazal hneď tento deň. Margin call, neudržal som to, hej, tú pozíciu minus 60 €. Tak, a to som aj skončil, pozri, 12.4. 24, koniec. No a potom som začal znova. Tentokrát som sa tentokrát som už vedel približne, čo sú to opcie, ako sa vypisujú a podobne. A 24.3.25 som sa rozhodol, že ich budem tradovať. Bohužiaľ na tomto brokerovi sa tie opcie nedajú vypisovať. A keby sa aj dali, tak by som stále na to vtedy nemal dosť peňazí, pretože na to, aby som vypísal opciu, to potrebujem mať ako keby peniaze aspoň na 100 akcií tej danej firmy, aby som z toho reálne niečo mal. Takže keby som chcel vypisovať opcie napríklad na nejaký Apple alebo Amazon, tak, alebo teraz poviem príklad Google, tak jedna akcia Google je pomaly za $400, čiže by som potreboval $40,000 na to, aby som vypísal jeden opčný kontrakt. No, ale toto sú CFDčka vlastne, čo je presne naopak opcia, funguje to troška inak ako klasické CFD na toto, tam sa to myslím, že tam je taký buď geometrický rast alebo geometrická strata, že to znamená, že aj zo stovky môžeš spraviť veľké peniaze, ale zároveň ti tú stovku môže vymazať a ani si to neuvedomíš. Tak som začal s tým, hej, kúpil som opcie marcové, ako vidíš, ešte áno, hneď prvá sa mi podarila, druhá, už vidíš, ako to išlo, tam bolo tuším tedy nejaké tieto, a sem apríl zase sa mi to podarilo, toto ma to hneď vymazalo, a toto bol tiež taký zlomový bod. Zlomový bod prišiel sem, keď som si trocha uvedomil, že ako to budem časovať, hej, moja taktika bola následovná, vždy som si počkal na to, kým bude proste pozitívny trend, trh,
A hocaký prepad, hocakú malú korekciu som sa snažil nakúpiť a predávať už v najbližšom dni, dvoch, lebo tieto opčné ako keby CFDčka na opcie, tiež tam je ten čas brutálne proti vám. Nechcem sa tu púšťať do toho a vysvetľovať presne, ako tie opcie fungujú, lebo je toho strašne veľa a sám si myslím, že tomu možno až tak dobre nerozumiem, ako by som chcel. Ale čím je tá opcia bližšie ku svojej expirácii, tak tým je lacnejšia. To znamená, že si vieš ich nakúpiť viac a keď tá cena sa ten čas spraví nejaký prudký pohyb v tom smere, v akom si teda ty chcel, hej, buď si kúpil kolku alebo kúpil putku, podľa toho, či si to stavkoval, že to pôjde hore alebo dole, tak si vedel zarobiť akože fakt riadne prachy. No ale ja som sa snažil kupovať potom mesačné opcie, čo mi vlastne dávalo trocha času. Na začiatku mesiaca držať to tak do polky, keď bola korekcia, prikúpiť možno a tak, a potom ten posledný týždeň pred expiráciou, kým ešte tá cena tak nedegradovala, som sa snažil teda realizovať buď zisky alebo aj menšie straty. No a tu vidíš, že prvú takú, čo som proste kúpil, bolo ešte na ETF-ko Bitcoinu, čo mi celkom vyšlo. Túto pozíciu, konkrétne všetky tieto pozície, čo som vidíš, že som zarobil, tak sa na to pekne pozerá, že? Ale keď ti poviem, že aj tak som není spokojný a poviem ti prečo. Pretože vtedy ten trh rástol strašne a ja som realizoval zisky príliš skoro. Toto mohla byť pozícia kľudne v hodnote aj 500 eur. Každá táto pozícia mohla mať 5-násobok svojej hodnoty, keby som ju nezavrel skorej. Čes výnimkám, hej, niektoré som zavrel akože fakt, že dobre, že mi vyšli. Ako vidíš, tu som mal celkom pekný tento zelený strík. Tuto som kúpil omylom putku, vidíš, pozri. Tu mám všetko, mám kolky, sa rozhodol, že budem iba nakupovať. A tu som omylom kúpil putku, tak som to hneď zavrel, takže to bola taká moja uzavretá za trhovú cenu, vidíš, že je otvorené 21,40, čas zatvorenia 21,40, takže toto bol taký môj prešlap iba. Ale tuto som zase začal mať to sebavedomie, vieš, ako sa hovorí, že ty kokos, že asi som na to kapol, však je to úplne jednoduché, proste iba stavkovať na to, že trh rastie na SP500, že, opcie a pakovať to. Prečo nie, hej, však pozri, výsledky sú fajn, že, tuto, august, tuším, že toto bolo, to bolo kedy. Už presne neviem, čo sa vtedy dialo, ale viem, že vtedy trhy padli všetko a tak nevadí, dobre, paráda, počkal som si aj tak, hej. Tuto ešte bolo nejaký výplach, ale stále, pozri. Stále som ten nazdával, ale predstav si, že robím ako tú chybu, čo som robil, je že vždy, že snažil som sa stratu držať čo najdlhšie, aby nebola väčšia a zisky som zatváral príliš skoro. Čo je úplne, že basic, ako keby základná chyba, ale to len preto, že jednoducho to je tá psychológia, hej, proste ty si chceš ako keby loknúť ten profit, ale nechceš si loknúť strátu, tak stále dúfaš, že sa to otočí, pôjde to hore a už je to nižšie a potom už si vravíš, že ty kokos, nechcem to zatvárať také stráte, však nech to aspoň troška ide hore a potom to zavriem. Nie, nezavrieš to, budeš čakať, kým to nebude v profite alebo kým ťa to nevymaže. A toto sa ľahko hovorí, hej, že ako to funguje, ale je to strašne ťažké ako keby v praxi. Je to náročné na hlavu brutálne. Hej, tuto vidíš, no a tuto vidíš, že prišlo také obdobie, kedy proste začali, tu už keď bol vlastne Trump za kormidlom a boli tie slávne všelijaké vyhlásenia, hej, že trh začal byť taká hojdačka, tak tu vidíš, že som prestal. Lebo tu už to proste bolo také, že hop alebo trop a nechcelo sa mi hrať ruletu, hej, bol som radšej, keď som mal aspoň nejakú 70-80% šancu, že mi to vyjde. Napríklad pri niektorých opciách, ako bol napríklad potom aj konkrétne akcie, tak som vedel, že keď mali nejakú korekciu, alebo čo vedel som, že pôjdu eventuálne hore, skôr či neskôr, a aj by som tú opciu vypísal, ale keď som to napríklad skúšal, som ju vypísal tú opciu, tak ten deň to ešte brutálne kleslo a tým, že som tam nemal až toľko peňazí, ktoré chcem riskovať, tak ma to vymazalo, hej. No a nejaké 2-3 dní potom tá akcia išla hore, takže mal som pravdu, ale mal som pravdu v zlý čas a toto je na tomto najťažšie, proste trafiť ten čas, takže k tomuto sa možno vrátim plus minus zase, keď budú trhy viac menej v takom rozpoložení, že zase začne nejaká rally, hej, že zase to pôjde iba hore s miernymi korekciami, všetky správy budú pozitívne, hej, všetko bude ružové, ako sa hovorí, skončí tam proste vojna v Iráne, na Ukrajine, všetko sa vyrieši, ekonomika bude boostovať, výsledky kvartálne firiem budú iba brutálne dobré a vtedy, keď bude nejaká korekcia na trhu alebo tak, možno zase začnem takto tradovať alebo obchodovať. Keď ti ukážem celkovo, ako som na tom teda za tie roky bol. Aby si videl teda pravdu. Počkaj, nezle to ukazuje. 24 nedalo mi to, počkaj, prepáč, to musím dať takto. To 1.1. Úplne celkovo za tie roky tradovania
keď si zoberieš. Tak som na tom takto, vidíš. Nie je to 1700 alebo 1800, myslím si, že to bolo ešte aj viac. Ale stiahol som to, hej. Stiahol som to iba na minus 900, čiže stále za tie roky si zober, že som není profitabilný. No a čo ti chcem týmto celým povedať je, že tento trading je proste fakt taká záležitosť, že ak sa s tým chceš hrať alebo chceš si to skúsiť, tak to skúšaj maximálne s tým 1% svojho kapitálu. Hej. Ak máš 100, skúšaj to s eurom, čo sa asi ani nedá poriadne kvôli poplatkom alebo tak. Ale ak máš 1000 alebo ak máš 10 000 ušetrených, tak viac ako 100 na to nedaj. Fakt, ver mi, lebo bude ťa to srať, keď to jednoducho nevíde. No a ešte som chcel povedať, že chcel som vás ešte varovať, dávajte si pozor na všelijakých takých, čo predávajú kurzy a podobne o tradingu, hej, pretože to je také, že napríklad, dám ti príklad, hej, ukázal by som ti to takto, 25, odtiaľ to zobraziť, toto by som ti ukázal ako nejaký proste týpek, čo vie tradovať a poviem ti teraz, že pozri, mám takéto profity, toľko to som zarobil, viem ako na to, mám svoje know-how a keď mi zaplatíš 50 € alebo 100 €, tak ti to všetko vysvetlím a budeš vedieť takto zarábať ako ja. Tak toto je najväčšia blbosť, hej, ktorú vám niekto môže ponúkať, pretože reálne keby si točím takéto čísla, tak ver mi, že od teba žiadnych 50 € nepotrebujem, chápeš, zarobím si to sám, ja nepotrebujem ťa proste hovoriť, že flexiť, že som niekde na pláži, v jednej ruke proste drink, v druhej ruke telefón, kde si proste ťukám a zarábam tisícky proste denne a teba budem presvedčať, aby si kúpil môj kurz za 100 €, chápeš, to nemá logiku, keď sa nad tým tak zamyslíš. Takže ďakujem, ak si to dopočúval až tu a vidíme sa potom pri ďalšom videu. Zdar.